Zelená propaganda naráža na fakty a tvrdé dáta. Čo myslíte, budú dáta bez pátosu zaradené medzi dezinformátorov a konšpirátorov? Dávam dolu do komentárov link na 2 články, ktoré ma od nich zaujali. Ja len v krátkosti. Nemecko si vyplo svoje jadrové elektrárne a začalo sa masívne spoliehať na slnko a na vietor. Veternými turbínami si obsypalo celú krajinu. Keď nefúka a nesvieti, musí sa spoliehať na uhlie a plyn a prípadne dovoz. Čo z toho vyplýva? V porovnaní s Francúzskom, ktoré sa dlhodobo spolieha na stabilné jadro, malo v sledovanom období 10-násobne vyššiu uhlíkovú stopu. Kedy sa konečne začneme baviť racionálne o dátach a faktoch? To, že si moderátor zavolá do diskusie nejakého odborníka bez oponentúry a oponuje mu tak maximálne sám moderátor, ktorý pri všetkej úcte k nemu videl túto tému tak maximálne z rýchlika, to není vyvážená racionálna diskusia založená na dátach. Toto môže spoločnosť len naďalej rozdeľovať. Prosím vás, začníme sa baviť ako ľudia.